Čaute všetci, zdravá z DVDK Masta a už ako som spomínal, dnes bude livestream, nebudem ho hostovať ja alebo kto iný, ale budem na ňom, takže keď ho chcete vidieť, tak bude v popise link, kde to môžete vidieť a začína to presne o 7. A bol by som rád, keby ste prišli a pozreli sa, bude to Coach 4 Promote a to je všetko a čaute.